OK, takže 3:30 ráno odchádzam do Stupavy za chalami. Stále už ideme heď. A je to tak. Letíme smer Česko. Hádam všetko spálené. Uvidíme tam. Čus, zatiaľ. A prídem do Stupavy a oni už idú chálovať. Oni iba prídu a už idú chálovať. Ja to... Fanta exotik. Čo máš? Pozrite, napríklad sme v Stupave, sme v Bereze, takže je to také kultivovanejšie, viacej na úrovni. Jasné. Tu pekný výber monostrov, je tu vlastne normálne potraviny, ktoré nie sú rozkradnuté jednou nemenovanou rasou. Áno. Nemenovanými obyvateľmi. Hej, a náťazky majú rozhádzané po celom obchode. Nič proti. OK, White fish flavor, to je mohol. tak si ho zober. No chálši. Dobre, tu je... Včera sa nás pýtala teta v Bile na to, že či sme ich mali už, že dobre sú, že tuto si ide kúpiť, akože predavačka. Že ona ich zbiera, tieto limitované edície. Nám ukázala proste, že ona jej zbierku doma. Tu je normálne, že pikaňou... Niekto zbiera proste Regál. Monster plechovky a niekto zbiera fľaše vodky. Dobre, a niekto pije fľaše vodky, však? To už takého nepoznám. Tu sú dva prípady, rovno vedľa seba. Ešte na tú deravú položku. OK. Komu? Pekný lístok dali. Ale Čo spravil ten chlapec? Čo spravil? ty si úplne, že Tupak, čo si spravil? To odpadlo. Daj mi natočať. Pozrite sa ľudia, hej, jak je tupý. Že čo urobil, proste on si... Ja, ty kokos, prostý vyjebaný. Tam si proste... Polovica vidlice mu iba sa chráni, na tej nohe nemá nič, ani na tej sklznici, ale hlavne, že to má dušu. Teda keď sa bude hýbať, tak mu tú sklznicu poškrká. Tupak, odkaz Janovi do vlogu. Legendary lovers, legendary, Yeah, legendary lovers. We could be legendary. Oh. Ježiš, to je v pohode, 9.7, že to ešte nebolo. Ktorý rok? 2007. Si nejak natáčaš, alebo si iba otvoril kameru? Ne, natáčam, neboj. 2026, však, ale už tu bolo za polovicu tú cenu, proste, za polovicu som kúpil, lebo ja som dobrý už kúpovateľ. Taký mandrel, Lebo ja to vedem dole, tu panička dole a že A to scénu všetko. Nemaj fol. To je kde? To sa strátil. Počkaj, jak som hodil sa. A ty si ho dať tam dozadu hodil? Dá. Zachránený mobil, ukáž Pino, ukáž mobil. Ja ti hovorím, ja som to Hoď hore, hoď naspäť, hoď ešte raz, hoď. Druhé kolo, poď. Ideme von. Ne. Ale došli sme na ubytko inak. Ľudia, sme na ubytku. Sme tu. Pino, ktoré je naše? Takže tam máme ubytko. OK. Toto bola moja obľúbená aktivita na Bikefeste, keď som si zobral z VIPčka zadarmo pivo a takto Ty jebnutý kamarát! Sorry, kámo. Ty si taký tupý. Ja som... Ty si... Nič? Ja sa bojím, že to prepadne niekto do stredu. Kama, ja sa tam nedostanem. Dobre. Slabý čaj.
Lidinové potruby. Zdravím. Dobrý. Takže prišli sme na ubytko, kvalitka. Čej podo mňou. Krásne. Tam je píkaň, tam je káreček. Yes. OK, sme na track walku všetci. Yes, sir. OK, track walk. Čaute, ja som Igor Debulka. Tu sme na špičáku a dneska tu mám nové točky. OK, takže čajte vám už dal intro z track walku. No ponáhľaj sa, mne tam stojí pes. Čo ti jebe, kámo? Tráť vyzerá celkom v pohode. To keby ste videli. Dobre. Tráť vyzerá celkom v pohode. Praveli chlapci, že to minulý rok alebo pred 2 rokmi bolo ťažšie podosť. Že to zľahšili, tak dúfam, že to bude vyhovovať. Vyzerá to byť skôr také flowko, ako pár pasáží tu je takých rockgardenov. Ale dúfam, to bude... Toto už je mega flowko. Dúfam, to bude dobre. No toto už je mega flowko, Nej, okej. uvidíme Toto dole, už je dole mega vám dám flowko. ešte zhodnotenie, že ako to vidím. A To už je mega už flowko. sa potom vidíme na GoPročke. Čauko. Takže sme na celkom technickej pasáži. Neviem, JJ, ako to je, asi aj najťažšia, nie? Ja to tak vidím, že je zás ďalší vlog, ktorý natočíš a ho nezostrihaš. A zmizne a nebude nikdy. Nikdy nebude vlog. nebude proste bývavalo. Zmyta pod ňom bierom. Tento Igor Ďurečka Brezno, zase sprostý debil, má 4-minútový vlog, hej. 4-minútový vlog a nevie ho zostrihať. Dáte mu veľký palec do komentárov. OK, Obe lenivý. z tohto už bude. Prisahám. Prisahám. No, z tohto už bude. Dobre si Prisahám. OK. To máš za to určite. Ale hej, že to nazval. Je to nazval. Aha. Nemáte nožnice, odebal som mi nechať na polku. Aha. Fakt, že sa mi odebal. OK. Kusovečka kvalitná ide byť. Oh shit. Ujajú mi ruky do piče. Prehazovačka tiež. Piče s prehazovačkou. A tu som jak prešiel. To je také strašne. A budú sa mi to asi nezvládlo. OK, tuto prebrzdím aj na semičku, sa mi zdá. Opa!
Piča. Ne. Hej. Oh shit. Čo je? To nič, hádam. Neviem, či som rajdy nevyhol. Pičo. Ne. Ne. OK, díky. Tesni. Musím tak škaredé, ale kámo. Páko! Pane! Opa! Ideš, Igor! Ideš, Igor! Ide! To bolo na to. Ideš! Takže čauko. Zistil som včera, že nemôžem mať GoPročku ani na semičku, ani na finálke. A zabudol som si aj na rané tréningy, takže už z nedely nebudú žiadne zábery. A to je asi všetko. Toto sme rozbili za 3 dní či koľko. Dobre, Pino má nervy. Ani jedno koleso nerozbili, ja som na seba. Toto sú kolesa za 3 dní, čo sme rozbili všetci.
To je brutál.